Rád by som vám predstavil tento rodinný dom vo Veľkých Bieliciach s úžasnou záhradou, ktorý je práve na predaj. Päť obytných izieb sa rozprestiera na 2 podlažiach s rozumne vyriešenou dispozíciou. Dom a jeho okolie pôsobia útulným a pokojným dojmom a nachádza sa len pár minút cesty od centra mesta Partizánske. Pozemok má viac ako 10 árov. To, ako ho využijete, je len na vás. Hľadáte pokoj v uponáhlanom svete? Toto miesto ho poskytuje. Tak dlho neváhajte a príďte na obhliadku.